Je tu ďalší diel série Rondo Gokuisma. 5 životov, jednu nápovedu, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. V akom roku bola ukončená prvá svetová vojna? 1918. Koľko členov otvorilo skupinu Beatles? Ringo, Starr, Paul, John? 4. Ktorý obrazec je rovnaký ako ten uprostred? Takže takáto medzera, tá je všade a je asi tak v strede. Takže trojka vypadá, šeska vypadá, peťka, štvorka. A zostáva iba jedna a dva a potom je tam jedna medzera trojuholníková a jedna kosa štvorcová, takže by to mala byť dvojka. Prvý človek vo vesmíre, Gagarin. Cín stanum SN. Kateřina Neumannová bola reprezentantka v biatlone? Nie. Behu na lyžiach. Beh na lyžiach. Jeden život fuč. Ktorý obrazok patrí na miesto otáznika? Tak ako to skúmať v poriadkoch? Zostáva tam iba to, čo je jedenkrát. Tak to vyzerá. Jedenkrát. Dobre. Takže v rohu bude jedna kotočka. Dve kotočky. Táto je iba jedenkrát a táto je iba jedenkrát. V rohu dve takto vedľa seba a to je iba tu. Takže bečko. Ako oceáne sa nachádza Japonské more? Tichom. Pribudla mi dobrá nápoveda. Panda je symbolom Vietnamu alebo Laosu. Dáme Vietnamu. Číny. Panda je symbol Číny. 3 životy. Ktoré z týchto miest je hlavným mestom Kambodže? Phnom Penh. Ako sa volá jeden z tradičných kubánskych koktejlov? Mojito alebo tequila? Dáme mojito. Eva Perón bola mocnou manželkou prezidenta Argentíny. Ktoré číslo chýba? No. 2, 27, 17, 34. Skúsime to najjednoduchšie. Súčet. 29, 39, 46, 80. Súčet v tomto štvorci 80. V tomto je koľko? 57. Vyzerá to tak, že to aj pôjde, takže 18 plus 20, 38 proti 43, chýba 37. Dobre, ktorá rieka pramení na Šumave? Vltava. Korejský vodca Kim Jong-un je synom Kim Il-sena? Nie. Kim Jong-ila. Kim Jong-un, Kim Jong-il. Dva životy. Ako oceáne sa nachádza Mariánska priekopa? Tichom.
Koľkokrát bol zvolený Václav Klaus prezidentom? Dvakrát. To napísal historickú novelu Taras Bulba Gogol. Pod akú horu podľa povesti priviedol pravotec Čech svoj kmeň. Pod horu Žip.